A tak sa dnešný deň volá, ako jeden bradatý ujčok zistil, že lietať nevie. No pozrite sa na toto, však to je úplná paráda. Niekedy to lietanie ide ako čistá paráda a niekedy ide celkom inak. A keďže netreba machrovať, dneska si ukážeme to opačné. Keď to nejde, tak to moc nejde. Joj, mne sa dneska proste darí. A keď sa darí, tak sa darí. Poďme ale na to všetko pekne po poriadku. Keď sa vám nechce vstávať, prídete na letisko trochu neskôr. Keď prídete neskôr, trošku horšie sa skladá lietadlo, lebo všetci sú už nažhavení, prípadne sú už nedostupní. Nuž a potom trebárs niekto v najlepšej viere na vás testuje, ako by držala krídlo jeho nová frajerka a strhne vás tak trošku fajnovo do strany, pretože páka, ktorú má dlhé krídlo, obzvlášť pri zapínaní háčika v ťažisku, dokáže divy. Takže hneď niekedy to začína famózne už od samého rána. Počkaj, vypol som sa, prešiel som si po kolesku. Môžem? No. Dobre, a potom pustíte na čas, hej? Dobre, to som ja. Počkáme na tú cestnú chvíľu. Samozrejme. Ani prevádzka Oscar Mike Hotel Sierra Romeo, finále dráhy 3-3 a my sadneme na prach dráhy, takže kľudne budete chcieť, môžete odletieť. Dobre, takže máme štart z dráhy 3-3 Lava Aerolek. Piči. Už ma pustíte, kokoti! Do piči, strhli ma jak sviňa, učí frajerku, kurva, na mne lietať. Toto mám najradšej, musí to učiť na mne, kurva. Nebuď nervózny. Však ale ma tak strhli, že som sa mohol už vypnúť skoro. Hlavne im hovorím, pustite to potom na čas. Ďakujem, vypnuté sem tým. Našli sme ho. Tuto máme kotolňu vľavo. Voláme kríža cez dráhu k hangáru. Slušné stúpaničko. Pred páskou ešte stále, lebo čakám, kým paragáni dosadnú, nech môžem ísť do štartovej pásky. To jadro bude až tu. Opa, áno. To sa trošku tak mení. Pulzuje a posúva sa to. No, dobre. No, som v páske, ale tuto je chyba. Celú noc sa nabíjala táto krása slovenského typu, lenže sa to nabilo len na 30% z mne neznámeho dôvodu.
tak aj tak nebudem mať tento záznam o lete, takže sem zvedav, čo idem vlastne robiť, lebo keď sa táto paráda pripojí na tento konektor, tak aj tak sa zmaže, výškový profil letu a všetko iné možné, takže záznam o lete není, takže dneska sa to dá nazvať asi zase polietanie si pre radosť, aj keď trať nejakú nakreslenú mám, ale čo z toho, keď sa toto za chvíľu vybije, nevadí, ide hlavne o parádu. No a toto tu sa zvolá zber dubákov. Lietanie na vetroni je v podstate ako zbieranie dubákov. A nikto netvrdí, že dubáky treba zbierať rýchlo, alebo že pri ich zbieraní treba ísť ďaleko. Prevádzka Whisky 744 po vetre. Keď človek odštartuje až nie až tak vysoká a po ceste sa mu zo pár obláčikov rozplajzne, no tak potom musí niekedy aj cikcakovať alebo ísť na ďalší odlet. Ale keďže dneska sa iba vozíme, tak to až také kritické nebude, lebo tuto nejaké obláčoky existujú. Kolesania mám nádherné, 3 metre za sekundu dole, je to úplná paráda. To som zvedav, dámy a páni, to som zvedav. Normálne som musel tuto cez závetre doletieť na svah, a to ešte dúfajme, že svah bude fungovať, rozbitý termikou. To sa teprve ešte uvidí, či to po svahu vôbec doletím. Tu by už mal zaberať. A čo myslíte, zabera? No ani nie. Predlačky. Metra dole, 3,8 dole. Keď za ním nechytím v tejto výške stupák, tak som za chvíľu zase v nárovníckej tejto. Joj, mne sa dneska proste darí. A keď sa darí, tak sa darí. Som nad Kovárskou hôrkou a keď tuto neurobíme nič významné, tak už tu nič významné neurobíme.
A tak sa dnešný deň volá, ako jeden bradatý ujčok zistil, že lietať nevie. A možno trošičku, ale veľmi zle. Pretože, ako ste videli, dnešný let sa zmenil na do nekonečné zachraňovanie sa. Teraz už mám vstupak, ale toto teda bolo. Konečne mám 1000 metrov. Aj celý deň zachraňovačka, plus nejde navigácia. A teraz neviem, či v Slovensku meniť baterku, alebo čo. Niekedy budete proste vidieť takéto dubáky a budete si myslieť, že to je s prstom v zadku. A ono aj je, keď ste vysoko. A ako náhle ste nízko, tak je veľmi ľahké sa dostať do malíru. No teraz to už tu samozrejme vyzerá tak, jak to pod týmito komlami vyzerať má. Ale teda vytrápil som sa riadne. Tak sa fakt dneska už len pôjdem povoziť, kým to pôjde. Takže dneska taký stručný zostrik toho zase, o čom všetkom vie byť plachtarina v ten istý deň. Brutálna mordovačka, aj celkom povezenie. Nie vždy to vyzerá skvelo, teda a častokrát to skvelo vyzerá, až také skvelé to není. No ale keď príde takýto stupak, to sa zase nedá nezatočiť, že áno, dámy a páni, keď to takto one dáva Aria na doraz. No prosím, štvorka. Aj tuto to vidíte, aké to je bordové. A tak sa ideme ešte odviesť takto proti vetru v poriadke. Dneska absolútne o nič nejde. Bola to tzv. VMT, veľká miestna termika, aj keď môžeme kľudne povedať, že to bola iba MMT, malá miestna termika. A keďže dneska som mal naozaj pocit, že v rukách je silné kakóši, tak teraz si to aspoň trošičku ešte vychutnávam. Leteť v rovnom lete a držať sa alebo naberať je fajné. Nikdy to nenahnevá. A kde to prevádzka Oscar Medel Tovarovou tanku na výška lete 33? Oscar Mike, Hotel Sierra Romeo, let 33 Laviok. No, toto je pekné. Toto sa volá, že delfinovať. Keď to klesá, ponoríme, keď to stúpa, dotiahneme. Že takto, aspoň že takto stále sa vezem v dvoch papíroch proti vetru. No toto je pekné. Také to nás baví. No už toto aj zaexovalo, už to môžem rovno sklopiť, aby ste váci videli. Dokonalé elektrické zariadenie.
skončilo nedokonale. Toto by mohlo podržať. Uvidím, či odbočím po tú riadku, čo som išiel a po nej sa zväzem, alebo pôjdem rovno. Závisí aj od toho, že jak veľmi to bude opadať. Zatiaľ to celkom aj opadá. Toto tiež nenahnevá. Takéto stúpaničko. Aj som veril, že pod to chmárkou niečo bude, ale že to bude rovno 4 meter, taký lepší 4 meter, tak to sem netušila. No toto je Flarm, pred chvíľočkou mi tam letel jeden partizánčan, len na tejto ružici ukáže bodku červenú, že ktorým smerom je odo mňa a túto, že či je vyššie alebo nižšie. A potom keď sa približuje, to začne ako bliakať. Ono je to dobré, keď to má upozorniť na jeden vetroň, ktorý sa približuje, to je výborné, že človeku to pomôže nejakú takú priestorovosť si uvidieť, ale aj tuto máme vetroň, toho zatiaľ na farme nemám. Tak to som zvedavý prečo, no ale keď je vetroňov veľa na pretekoch a sú nejako blízko, tak potom niekedy to ešte aj zhoršuje. Tu nejaký partizánčan vylizuje stúpania, ešte potrebuje si trochu dokúpiť cestou domov. No a tak, 8-ka to je. No, má to aj výhody, aj nevýhody. A tuto sa vracajú partizánci oproti mne rôzni ďalší jedinci tu točia pod touto riadkou, no jo. Tuto pod týmto kumulom sú partizánci, tak som zvedavý, či mi to ukáže na Flarme. Zatiaľ mi neukazuje nič a vizuálne už vidím 2-3 kúsky letadlíčok. Tam točia stúpanie tým smerom, neviem, či ich vidíte na tej maličkej vzdialujúcej obrazovke. A tam niektorí sú v stratosfére, ale točia tam asi celkom dobré stúpanie, čo to tak vyzerá. Pozrieme, či neprilieta ešte niekto z iných smerov. Oni väčšinou od juhu. Tak, za týmito sa, a už ich tu vidno na Flarme, že predo mnou trošku na 1 hodine a vyššie. No teraz sa zaradím k nemu. Tuto to budeme vidieť. Tuto lomy práve. Tak aj ja sa dám k nemu aspoň na jednu zátačku. Tak som sa išiel odviezť ešte túto medzi Vrable a Mochovce. Však tento kumulček hádam niečo dá, alebo hentam tie spodné ešte pôjdem, až to bude na strope a potom už domov asi, no však uvidíme. Tak som sa vybral ešte niekde za Vrable, tuto máme Vrable a to len také už povozenie sa. Áno, Emery je do finále 3 práva, poradie 2. Tak už som na dokoze domov. Asi oný mladý Wilhelm sa práve preškoluje na tieto, na Pegáča. Tak lieta okruhy so Sentým. No a ja sa blížim domov. Takže milí optimisti, negativisti aj realisti, aj takto môže vyzerať plachtársky deň. Bolo ničom, nebolo ničom. Napíšte do komentárov, čo sa vám páčilo, nepáčilo. Ja sa to snažím ukazovať realisticky, aj keď tam možno potom uvidíte nejakého toho jedinca, ktorému to nejde a potom zase chvíľku ide, alebo ktorý si občas zanadáva. Taký je život, nerobme ho s príkrasami.
Hotel Charlie, krátke finále, ako poradie 1. Teraz to je na povetre ľavého okruhu dráhy 33 správa, podozok výsunutý zaistený. A Hotel Charlie po pristáti dráhu uvoľnil vpravo. Za apron máš to všetko voľné. Prevážka Lano finále 3 hlava. Na pravom okruhu? Je Adam je na pravom hlášu. Tak Adam, ty sa doprave, ja sa tam do ľavej.